vítava k Čaturi Švilivu a meno prvého zápasového strelca je na svete. 81. minúta, Spartak vedie 1-0. Vachtang Čaturiš, Trnavčania vedú 1-0. Nádherne usadené, keď... Kalmára. Lopta za obranu, ktorá nachádza Čaturiš Švilivu. Príležitosť pre Ilmaza, ešte aj kola, ten dáva gól. 84. minút. Je zo strany domáci, dobre môže ísť Kadlec, má tam aj Čaturiš Švilivu. Ešte v 16. a Podbrežovčania si strieľajú vlastný gól. Lopta od jedného z hostujúcich nešťastne fečoval do vlastnej brány. Ešte raz ako Čaturišvili. Bola to veľmi dobrá príležitosť pre Trnavu. Tam je veľké nebezpečie. Trnavčanov na pravej strane a zápätí Kadlecová milimetrová prihrávka.
jemnučký center, ktorý sa dostal k vrchu. Tráti len takto na kopačky proti hráčov. Keď to strečal tu Ristúrio, Arvinego sa mu ponúďal. Posledná hudia, ale nepoňuťa Slovena túto lopku otrátila. Ešte tu aj Grmasa. Tretí gól za Spartak v aktuálnej letnej príprave, no a samozrejme aj celkovo.